Čauko, čauko, zdraví vás Hrako z môjho prvého YouTubeového vlogu. V týchto vlogoch sa ma budem snažiť priniesť všetko to, čo sa deje v mojom živote, ale aj to, čo sa deje na mojej farme, ako je registrácia, nákup zvierat, ale všetky procesy s tým spojené. Takisto chcem natočiť sériu videí, ako sa budem dostávať k dotáciám, tak držte mi palce, aby to úspešne dopadlo a myslím si, že v týchto videách vám predstavím aj ľudí, ktorí sú pre mňa zaujímaví a sú inšpiráciou na mojej ceste, takže máte sa na čo tešiť zatiaľ. Po diaľnici a smerujem za človekom, ktorý je veľmi úzko spätý s farmou. Pre mňa tento človek bol najvyššou autoritou a pevne verím, že aj pre ostatných farmárov. Takže asi je ma jasné, že za kým idem. Bude to hospodár. Idem za Martinom Bagarom na jeho farmu Etelku. Veľmi sa na to teším, lebo sám som hospodárov fanúšik, mám ho nasledovaného skrz sociálne siete, ale aj jeho videá na YouTube, takže každý, kto nevidel jeho YouTubeový kanál, odporúčam si ho ísť pozrieť a vďaka tomu pochopíte, že čo je za človek Martin. Fakt, že od začiatku, ako som šiel na farmu, som si myslel, že to je len dosadený herec, ktorý má texty, ktorému hovorí produkcia, čo, kde a ako má robiť, ale nie. Tento človek žije životom, farmárským životom a má krávy, vyrába svoje výrobky. Presne takto isto by som chcel žiť aj ja. Preto sa veľmi teším, že idem za ním, že mám túto možnosť a že sám chce mi aj niečo o sebe povedať, odprezentovať svoju prácu, takisto mi povedať možno a poradiť nejakého know-how ohľadne farmárstva. Takže začínajú veľké veci pre mňa. A idem si kročík za kročíkom za budovaním svojej farmy, takže som rád, že budete na tejto ceste so mnou. Zatiaľ, vidíme sa v Prašníku. Takže už prechádzam cez Prašník, som kúsok hospodárovej farmy. Tieto miesta poznám len z videí. Konečne tadiaľ to prechádzam ja sám. Fakt sa teším, jak malý chlapec. Práve pomáham hospodárovi rozšíriť elektrický ohradník. Tak pevne verím, že to bude kopať elektrínu a že mu s tým aj pomôžem. Zatiaľ, kým ide hospí ponožík, tam ho môžete vidieť, tam šlape. Ja idem tuto pozrieť kamarátov. Nazdar! Nazdar koníky. Ajoj. Toto je nádhera. Takto si žije hospodár. Krásna príroda. Zvieratka. Bývanie. Pozrite sa, koho tu máme. Cecilka, ahoj. Moje babetko. Krásne. Teba som krmil na farme. Áno. Teba. Čaute, babi. A tu je naše srdiečko. Srdenko moje. Ahoj. No. Čaute, kamaráti. Ležím tu spoločne s hospodárom. Užívame si novembrovej pohody v trávičke. Robíme nový oplotok. Zabíjame do zeme stĺpiky. Je to tu, podporuje Hrako King Farm. Pozrite sa, ako mám krásnu čiapku. Je tam, dostal od Hraka. Tak, ak chcete, môžete nám prísť pomôcť do Prašníka. Čaute. Ale choďte len do 100 kusov, viac tu nezmestíme. Pekný deň. Čaute. Je tu nejak vysoko, ty kokso. Treba podložiť, dáme tento. Zatiaľ. Dobrý dojem, tak čo? No,
Všade, kde som, tak som bez make-upu. Tak sa usmievaj bez make-upu a choď. Nechceš tú sonu zobrať? Musíš to odmotávať tak, ne tak, lebo sa bude zamotávať, tak to sa to musí odmotávať, jo? Keď ma Tak nájdeš si to tak na zemi. usmerňuj. Musíš to mať kolmo na čo. Ale rovnalo na obidvoch stranách. Ale počkej, ak ja budem rýchlo na Dubrave. Ako nám doniesol skutok, teraz hľadáme dieru. A čo? Tešíme sa na Tatarák. Že? Pôjdeme na Tatarač. Teším sa. Takže ohradník náš každodenný bude čoskoro hotový. Došli sme až na koniec. Hospodár, Rako, Marcelka s nami. Racho, zase optimista, hej, si myslíš, že sme na konci a my sme v polovičke. V podstate. Sakra. Ale úsmev je na tvári stále. Oplotok hotový, ideme s farmou hospodárom, ideme na farmu. Sedíš v strede? Môžem. Nie, v pohode, dám sa tam. Niekde ja si sadnem kľudne, len toto mi prosím ťa. Cesta ako žiadna iná. Joska s nami, hospodár Marcelka, ideme všetci spolu na farmu. Aj svietime. A ideme na spiatočke, lebo sme frajeri. Hospodár sa racúva. Jaký Fittipaldi? Asi nejdete takto prvýkrát. Ale ako cúvanie mne všeobecne ide. Aj mne. Ako nie extrémne s traktorom a vlečkou, ale na aute, hej. No teraz som trénoval tú veľkú vlečku, čo má, vieš, čo som mal. Dobrý, teta. Dobrý. Dobrý, teta. To poznáte? Ahojte kamaráti, sedím tu s hospodárom Martinom. Pekný večer prajeme aj ku mne na YouTube kanál, aj k Rakovi na YouTube kanál. Ahojte. Ešte vás vítame. Dneska som mal takéhoto vynikajúceho pomocníka na farme. Prišiel som k hospodárovi s tým, že si pozriem farmu, ale hneď ma zapriahol do práce, čomu sa veľmi teším, rád som mu pomohol. Boli sme naťahovať elektrický ohradník, stĺpiky som mu dával do zeme, akože extrém, pochválil ma, že takého pracanta tu ešte dlho nemal. Behal s kolíkmi, jak po vlastnom. Našportoval som sa dobre, hej, zabehal som si, ale trošku si chcem vyspovedať hospodára, čo na to poviete? Snad sa vám to bude ľúbiť? No dobre, poď na mňa. No, čo poviete na mňa, na môj príchod na farmu a na moje pôsobenie? Máte na to nejaký názor? Ja? No. Krátko si bol, že by som ťa mal dodžubať, že si sa nehal vyhodiť hneď za 2 týždne, alebo koľko. Takže neoslnil si. Tešil som sa na teba, ale neoslnil si. Sklamal som, uvedomujem si to, ale tak robil som, čo som vedel. Snáď. Budeš to musieť Survivor napraviť. Uvidíme, tak buď Survivor, alebo Farma 17 ma čaká, tak uvidíme. Jedno z toho. No, podľa mňa druhú šancu už do farmy nedostaneš. Svoju šancu si To už určite. Čo by som sa vás také opýtal? Máte nejakého favorita aktuálneho z farmárov? No, priznám sa, nemám favorita, lebo stále sme v hre, hráme. Takže som zvedavý, jak to dopadne a hlavne si myslím, že rozhodujú hlavne diváci. Určite. Farmár sa vlastnou šikovnosťou dostane do finále a tam v zásade najväčší vplyv, okrem teda tej jeho šikovnosti, majú práve tí diváci, takže oni väčšinou rozhodnú. Divácké hlasy rozhodujú. Tak nech to vyhrá ten, kto si to najviac zaslúži. Tak. Ideme ďalej, čo by som sa opýtal. Čo vaša farma, ako sa vám darí? Napreduje? Máte nejaké vízie, ciele alebo niečo do budúcnosti, čo by ste chceli vynoviť? No ja v prvom rade sa snažím dobehnúť to, čo som 4 mesiace nestíhal. Dokonca ja som musel aj prestať točiť moje videá, za čo sa ešte raz mojim fanúšikom veľmi ospravedlňujem. Ale už som do toho nabehol, aj toto vlastne uvidíte aj na mojom videu. A pevne verím, že dobehnem do Vianoc všetko to, čo som nestihol. A práve Hracho mi s tým dneska pomáhal, pretože kravičky mi budú tiež pomáhať, budú spásať zanedbanú lúčku. A ja sadnem do traktora Charlieho a budem mulčovať a mulčovať a mulčovať a o mesiac budem mulčovať a mulčovať a mulčovať a medzi tým budem mulčovať. Takže roboty a roboty. Je 30 hektárov, mám čo robiť. Ale zaujímavá taká jedna vec. Máte vy nejaký nesplnený chovateľský sen? Niečo také, že čo by ste chceli v živote ešte mať a nemali ste? Mám 2, ale nie sú chovateľské. Prežiješ to? Prežijem. Chcem vedieť. Prvý bude
výbuch sopky na vlastnej oči. Taliansko. To je veľmi silné, veľmi silné. Stromboli Taliansko, pravdepodobne, alebo teda Sicília. A druhá je štart rakety na vlastné oči. Tak toto som vôbec nečakal, že mi povie hospodár. Wow. Ale Toto tak vy... sú moje sny. Všetky ostatné som si už splnil. Ale dobre Toto viem, že vy máte rád ten vesmír, tak sa tomu ani nečudujem, No že to to vás patrí láka. do prírody. Vesmír je príroda. V tom najväčšom meritku. A vieš o tom, že keď ste odišli z farmy všetci a ja som balil farmu, tak tá kométa, čo vtedy padala, bola od kamenolomu napravo. Tam som ju videl na našej farme 16, čo sme mali? 16 tam už. na našej farme 16. Áno. Takže som ju videl na farme. Ďalej, čo by som sa také seriózne opýtal, určite to vaši diváci vedia, ale moji nie, že čo bol taký váš štartovací moment alebo hnací motor, že ste sa rozhodli, že opustíte vlastnú prácu a začnete s farmárčením? No nakoplo ma to, že som ako štvoročný, keď som bol liečený na anorexiu v detskej ozdravovni, úspešne ako vidíš, hej? Tak tam sa pasovali kravy okolo tej ozdravovne a mne sa tie zvieratka strašne ľúbili, lebo že som bol dieťa z Bratislavy, som takto kúkal na kravy. A mne sa s nimi snívali živé sny, že si ma osvojili, že si ma dali na vemienko, že som pil mliečko a proste odtedy som sníval o krave, od 4 rokov. A prvé, čo bolo, po škole som si kúpil kravu. Perfektné. To bolo vlastne po vojne. Tak po vojne, ešte som musel ísť na vojnu, tak ja som išiel na vojnu hneď v 18 som si vybavil. Ešte protextne som išiel skorej, aby som v 20 došiel domov. A prvé, čo bolo, keď som došiel domov na horáreň, svoju prvú, tak som si išiel na družstvu zobrať kravu. Toto je perfektné. Tak toto všetko začalo. Wow. Idete si za tým rovnako ako ja. Áno, a tam to začína. Vieš. Musíš si za tým ísť proste. Všetko sa dá, len ty musíš byť dostatočne trpezlivý. Tak, samozrejme, chce to čas, nejde to zo dňa na deň, proste postupnými krokmi to docielime. Takže diváci, to bol Hrako a hospodár, dúfam, že sa vám páčil náš chvíľkový rozhovor, určite ak vás niečo bude viac zaujímať, pýtajte sa, rád vám odpoviem. No ale keďže si to teraz načal, tak teraz ja ti položím otázku. Čo chceš robiť ty? Čo chceš ako farmárčiť? Lebo teraz pre divákov môjho YouTube kanálu, toto je náš kolega vlastne. Mladý, začínajúci farmár, ktorý má veľké ambície, tak teraz nám ty povedz, čo by si chcel robiť a môže nám aj povedať, ak sa ten tvoj YouTube kanál volá. Ďakujem za otázku. Tak moja predstava o živote je momentálne taká, že po ukončení farmy mám oficiálne registrovanú založenú farmu na kravičky a na včely. Idem nakúpiť... Už máš, hej? Áno, už ju mám, všetko prešiel som veterinou, spĺňam tieto podmienky. Včely už mám, tie chovám, tie už tam sú a chcem kúpiť kravy na produkciu mliečnych výrobkov. Proste vidím svoju budúcnosť v tom, že budem vyrábať z mlieka syry, jogurty, tvarohy, masla, výrobky, takým podobným spôsobom ako vy. Moja krvná skupina. Tak, Mlieko tak. nás skrátka baví. Áno, mlieko chcem, aj či už pre seba, pre zdravie, pre svaly, hej. Takže vidím v tom svoju budúcnosť. To mi ešte chýba. Budem to musieť polepšiť. Chlap ako hora. No ale máme len jeden biceps vpredu. Takže, a čo sa týka tej mojej farmy, tak sa volá Hrako King Farm. Tento názov v To podstate... je tvoj oficiálny názov farmy, Áno. to čo máš tam? Aj tu mám na svojom merči Hrako King Farm. Je to tu? Keď si pri tom merči. Počkaj, No. kde je? Tu je. Kde? Takúto peknú čiapočku som dostal od Hrako King Farmy. A to je vlastne čiapočka, ktorou ho môžete, ak sa vám páči, tak jej kúpou ho môžete podporiť v tejto jeho činnosti. Kľudne môžete objednať aj u mňa, alebo rovno u neho. Ja to vybavím, ak si u mňa objednáte čiapočku. Perfektné, ďakujem. Takže týmto by som chcel poďakovať... Nepožičam, to som dostal. Týmto by som chcel určite poďakovať aj za rozhovor, aj za dnešný deň, lebo k hospodárovi som sa veľmi tešil. Ja sám som jeho fanúšik, mám ho nasledovaného, takže určite si pozrite. Pozeral všetkých tých vyše 200 častí. Pozrel som si každý jeden diel, takže určite pre každého, koho zaujíma hospodár, tak si pozrite jeho YouTubeový kanál, lebo je veľmi záživný a dozviete sa tam fakt toho veľa. Takže... Na farmu. Na farmu, ďakujem.